Tak pre oba týmy to bol, dá sa povedať, dôležitý, nielen dôležitý, kľúčový zápas. Nám ale ten zápas nevyšiel tak, jak sme sa naň pripravovali a náš výkon, náš herný prejav bol kostrbatý. Chýbala nám plynulosť, kvalita, nevedeli sme sa cez supera presadiť, nevytvorili sme si ani nejaké extrémne nejaké príležitosti na to, aby sme sa do zápasu dostali aspoň kontaktným gólom a mužstvu chýbala energia, šťava, taká tímovosť a jednoducho tá situácia je vážna a budeme musieť nejakým spôsobom na ňu reagovať. Superovi gratulujem k víťazstvu.